Ahojte priatelia, tu z vás zdraví Veronika, divoká tvorkyňa z krásnej Luky. V ruke držím bylinku, ktorú vám chcem predstaviť, ktorá nám uzdravuje celé telo od hlavy po pety, uzdravuje nielen telo, ale aj našu dušu. Je to bylinka, ktorú Boh stvoril naozaj na svoju slávu, volá sa ľubovník bodkovaný. A určite možno ho poznáte, pretože má veľmi dobré účinky na spanie. Keď si z neho urobíte čaj alebo máte nejakú tinktúru, nejaký extrakt, tak táto bylinka vám vie veľce dobre pomôcť zaspať. Zároveň vplýva na hormón šťastia, napríklad na dopamín, tým pádom zaháňa depresie. Takže úžasné antidepresívne účinky. A zároveň je úžasná na celé telo, na pohybový aparát, na svaly, keď si urobíte olej, pre ktorý ju teraz ja zbieram. Keď si postrihate tieto kvietky, ktoré, ako si všimnete, niektoré sú odkvitnuté, ťažko je nájsť 100% neodkvitnuté, teda zakvitnuté, by som mala povedať. Naložite do oleja, necháte na slniečku, budete mať krásny, liečivý, červený olej. Ďalej by som o ľubovníku povedala to, že nepletie si duchovné účinky s duševnými, pretože na ducha táto bylinka nemá účinky, pretože duch sa nedá ovplyvniť emóciami, myšlenkami, stravou, ničím. Ale naša duša áno. Takže má duševné, pozitívne účinky. Vedzte, že keď ju budete zbierať s ďaký zdaním, tak bude mať tie najhojivejšie účinky, aké sa len dá, viac než keby robíte pri tom nejaké rituály. Jednoducho, robte to s láskou, robte to s ďakou a vtedy naozaj Pán Ježiš vám to ešte k tomu dá osobitne požehnanie. Ale myslím, že aj tak je tá bylinka požehnaniem. Takže určite ľubovník, choďte si nazbierať. Keď pôjdete do prírody, už máte pohyb, je to dobre, okysličete, prekyslíte si celé telo, ste na slnečku, D-čko, vitamín si nazbierate do tela, dáte si ľubovníkový čaj, budete mať dobrú náladu, pomažete si olejom celé telo a vyberete sa za chvíľu opäť do prírody a takto budete sa udržiavať zdraví. Takže toľko, ak sa vám to páči, zdieľajte aj svoje recepty a prihláste sa na odber. Takže buďte požehnaní, ahoj!